Milí prváci, dnes sa naučíme písmenko K. Poznáme štyri tvary písmenka K. Skús povedať, čo vidíš na obrázku a začína sa na písmenko K. Kôň. Kohút. Košík. Kostol. Kniha. Koláč. Skús vymyslieť dievčatku meno na K. Môže byť napríklad Kristína, Karolína alebo Katka. Teraz vymyslí meno aj pre chlapca. Napríklad Karol. Otvorte si šlabikár na strane 8-6 na písmenku K. K ako koza. Skáče koza skok a skok, vyskakuje celý rok. Dubká koza, dub, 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 až sa trasie každý dub. Pozrieme si všetky štyri tvary písmenka K. Hore máme ako vždy tlačené a dole písané. Skúste čítať spolu so mnou. Malé tlačené K. Veľké tlačené K. Malé písané K. Veľké písané K. Teraz sa pozrieme na obrázok. Môžeme vidieť, že na gauči sedí Zuzanka spolu s jej sestrou Evkou. Zuzanka Evke ukazuje knihu s obrázkom. Evka sa hrá s hrkálkou, Evka má hračky, napríklad kocky, knihu, bábiku. Skúste aj vy vymyslieť nejaké vety o tom, čo vidíte na obrázku. Teraz si povieme veci, ktoré sú na obrázku nevyfarbené. Mali by sme hľadať v názve tých vecí písmenko K. A budeme rozmýšľať, kde sa nachádza. Či sa nachádza na začiatku slova, alebo vo vnútri slova, alebo na konci slova. Takže čo máme nevyfarbené? Vozík. Kde počuješ písmenko K? Vozík. Je na konci slova. Ďalej máme nevyfarbené slnko. Kde sa nachádza písmenko K? Kde ho počuješ? Slnko. Je vo vnútri slova. No a kosa, kde počujeme K? Na začiatku slova. Skúste teraz nájsť aj iné veci, ktoré sa začínajú na písmenko K. Napríklad kniha alebo kohút, kocky, koza, kosa. No a iné slová, kde počujeme K? Napríklad bábika. Kde sa nachádza K? Vo vnútri slova. Alebo hrkálka. Vo vnútri slova. Alebo oblak. Počujeme na konci. Počúvajte teraz, ako sa čítajú slová, ktoré máme v žltom rámčeku a v ktorých sa vyskytuje práve toto nové písmenko K. Počúvaj. Takto. Vís. Evka, slnko, vyskakuje. No a skúste teraz čítať spolu so mnou. Takto, výska. Čo to znamená, že výska? Napríklad, že sa teší, výska od radosti. Ďalšie slovo čítame spolu. Evka.
Pozor, tu máme písmenko V, ale čítame ho ako U. Čiže neprečítame Evka, ale Euka. Ďalšie slovo. Slnko. Vyskakuje. Dlhé slovo, môžeme si ho rozdeliť. Takže ešte raz. Takto. Výska. Euka. Slnko. Vyskakuje. Skúsi ešte samostatne prečítať tento riadok. Teraz vám prečítam text, ktorý máme v šlabikári na strane 8.6. Počúvaj. Koza. Toto je koza. Ukazuje Zuzanka Euke. Koza vyskakuje sem a tam. Takto. Zvolá Zuzanka a vyskakuje ako koza. Euka sa smeje a veselo výska. Toto je kosa, ukazuje Zuzanka. Ujo kosí lúku. Takto zvolá Zuzanka a kosí lúku ako ujo. A tu je slnko, ukazuje Zuzanka. Smeje sa na kozu i na lúku. Takto zvolá Zuzanka a zasmeje sa ako slnko. Skúsime si teraz spoločne prečítať iba tie slová, ktoré máme farebne vyznačené červenou. Tak skúsime. Koza ukazuje. Zuzanka. Euke. Koza vyskakuje. Takto. Zuzanka vyskakuje ako koza. Euka výska kosa ukazuje. Zuzanka kosí lúku. Takto Zuzanka kosí lúku ako slnko ukazuje Zuzanka. Teraz sú slová, ktoré musíme čítať spolu, preto tu máme ten oblúčik. Takže na kozu, na lúku. Takto Zuzanka ako slnko. Takto si za domácu úlohu prečítaj ešte raz. Teda všetky tvary písmenka K, slova v žltom rámčeku a potom slova, ktoré sú v texte farebne. Dnes sa budeme učiť malé písané K, ale predtým si ešte pozrieme tlačené tvary. Tlačené malé sa píše rovno, tak ako všetky tlačené písmenka. Urobíme čiarku dolu a potom pridáme menší zobáčik, taký ako robíme v matematike. Veľké K je tiež čiarka z vrchu dolu, ale veľký zobáčik. Nachystaj si nový zošit písanie s číslom 4, kde na prvej strane máme malé písané K. Chystaj si farbičky a ceruzku. Farbičkou ľubovoľnej farby si obtiahni obrázok. Čo máme na obrázku? Čo sa začína na písmenko K? Je to kohút. Keď budeš mať obtiahnuté,
Tak potom si zober červenú farbičku a nájdi malé písané K v obrázku kohúta. Teraz si zober farbičku hociakej farby a obtiahni si písmenko K. Pozri sa v smere šipky, akým smerom budeme písať. Najskôr napíšeme lastovičku. Ten tvar už poznáme, takže šikmo hore. Zatočíme dolu. A teraz sa vrátime naspäť po tej istej čiarke a urobíme brúško až po pomocnú linajku. Vrátime sa naspäť k nožičke a pôjdeme hore mašličku, dolu dotkneme sa spodnej linajky a urobíme chvostík po pomocnú linajku. Zober si zase inú farbičku a znovu obtiahni prvé písmenko K. Takže šikmo hore lastovička, dolu, naspäť, brúško, mašlička hore, dolu, chvostík. Zober tretiu farbičku a obtiahni tretíkrát. Šikmo hore, lastovička, dolu, naspäť, brúško, mašlička hore, dolu, chvostík. Keď máš trikrát obtiahnuté písmenko K, zober si ceruzku. S ceruzkou spoj všetky bodky a tým napíšeš písmenko K. Lastovička, dolu, naspäť, brúško, mašlička hore, dolu, chvostík. Teraz si skúš nacvičiť. Od bodky začni. Šikmo hore, dolu, naspäť, brúško, mašlička, chvostík. Dbaj na to, aby všetky písmenká sa nakláňali doprava. Dokonči si celú stranu, takže aj so slovami. Všimni si, ako sa pripája písmenko K. Ak už máme písmenko K dopísané, tak už len k tomu chvostíku pripojíme napríklad U. S a vzniklo nám slovo kus. Alebo K, A, M, kam. Áno, zase iba k tomu chvostíku pripojíme písmenko. Keď budeš mať hotové, môžeš si vyfarbiť hodnotenie, ako sa ti darilo.